Dobrý deň, volám sa Martin Ďuriček, pracujem v lekárni Sanfarma v Avióne v Bratislave. Každá príprava na dovolenku by mala byť dôkladná, aby nás na dovolenke neprekvapilo nič nepredvídané, hlavne čo sa týka ochorení. Z ochorení sú to najčastejšie nejaké hnačkové nečakané udalosti z nevhodnej vody alebo z nedokonale umytých rúk. Ďalej by to mohlo byť spálenie od slnka, čiže vlastne nejaký ten pantenol by tam mohol byť. Ďalej sú to pre deti nevyhnutné očné a ušné kvapky, samozrejme opalovacie krémy a prípravky na ošetrenie rán. Ľudia dojdú už s problémom spálenia, že vlastne sa nenakrémujú alebo nepoužijú správny ochranný prípravok na opalovanie, čiže väčšinou dojdú so spálenými chrbtami a samozrejme, že nám to s radosťou ukazujú. Takže ten pantenol alebo tie opalovacie krémy sú asi také najčastejšie, čo z tých krátkodobých dovoleniek, také 2-3-dňové, na tie dlhšie, ako je napríklad v zahraničí Egypt. Najčastejšie sú to fakt hnačkové ochorenia, tá voda v tých krajinách nie je úplne naj. Odporúčame zákazníkom vodu si buď kupovať, ktorú doporučí daný delegát v danej krajine, alebo teda minimálne prevariť, ale pre tie deti by som možno kupoval a aj preváral. Na dovolenke nás môže otravovať lietajúci hmyz, ako je komár. Ak je viacero komárov v oblasti, v ktorej sa nachádzame, je vhodné alebo je dobré si zobrať ten fenestrel gel, to poštípanie jednotlivé, skľudni, zmierni, nesvrbí nás to, kľudne sa vyspíme, lebo je to vlastne skôr nočný problém. Môže prekvapiť bolesť zubov, ktorá vie byť dosť nepríjemná a hľadať v zahraničí zubára si myslím, že je dosť ťažká situácia, preto by som doporučil si zobrať Ibalgín, ktorý by nám bolesť stlmil, jednak je to aj proti zápalu, čiže mierne by nám mohol pomôcť aj v celkovej liečbe toho zubného kazu. Deti sú veľmi živé, veľmi radi behajú, veľmi radi skáču do vody, nič im nevadí, sa tešia z toho, čiže môžeme čakať buď nejaký ten zápal očných spojíviek, mali by tam byť očné kvapky, potom mohla by zostať voda v ušiach, mohla by spôsobiť nejaký ten zápal uší, čiže ušné kvapky. Ďalej, ako sme už spomínali, hilák, veľmi nutný prípravok, prevencia proti nežiaducim hnačkovým ochoreniam. Ďalej by mohli byť rôzne odreniny, takže pre tie odreniny nejaké náplasty by sme mali mať, samozrejme dezinfekcia rán, takže nejaký ten detol. Prajeme vám dobrú a šťastnú dovolenku, dobrý návrat z dovolenky, aby sme sa vyhli niektorým problémom, ktoré boli spomínané. Práve preto by ste si mali zakúpiť dané produkty v lekárniach Sanfarma, taktiež sa dajú zakúpiť na webovej stránke za zvýhodnenú cenu.